Čau, dneska vás vítam Davžda. Dneska si nahráme túto, kde sa budeme zhadzovať a budeme tučiaci. Zahráme. Už neviem, jak sa to volá. Aj teraz ma dobre počujete, bo teraz mám mikrofón. Takže trošku to hlasnejšie natáčam. Trošku inak. Aha, myslíme, toto čo? To je ten nový update? To je podľa mňa ten nový update. Takýto fast foodový skin. Tak, sem namierime. Tak, s pečkou. Oh my god. Počkať. Teraz čo sa stane? Vyhrali sme obidvaja. O tom je ten celý nový update, ne? Ale že to bude aj lepšie. No, Fafa je tuším, že budete sami asi. Yes. To je trošku inakšie ako som to predtým hral. A nové pravidlo, že budeme natáčať každý deň jedno video. Koľko len budem chcieť. No teraz je dosť už neskoro. 20:20. Nechcelo sa mi natáčať ako nový update. Dobrý deň. Čau, dinosaurus. Jaj. Ty vole. Tak tento mal naplánovaný. Tuto, jednom páve. Maličko. Brzdím. Akože budem mať druhý. To akože keď spadnem, tak budem mať ďalší život, ne? To napalím tam. Tak. Tak. Takže jednotku. Tak, dám tam 4. Hej, akože aby som mohol ísť do toho portálu. To by som mal výhodnejšie. Toto je niečo za Robuxy. Že si kúpim Robux. Tak. 100. To je trošku tu sú nejaké zamilovaní. To je limited stock. Takéto veci. Potom tu máte toto. Na to tiež. Aha. To je dosť toho. Takýto. Počkaj. Tento stojí moc draho. 2400 Robuxov. Predtým to boli akože lacnejší. No, tak. Si toto preskákať? Takéto mám skin. Ja som predtým tento používal. Teraz už ho nepoužívam. Už začala hra. Aha, tak tie sediečka sú potom na nich? Neviem, na čo sú. Quest, počkaj. To je dobré. Tak. Jedno. Ten spadol. Ideme sa mu radšej vysmievať. Potom mi nás karma oplatila, jak sa hovorí. Karma je zdarma. Jedno. A možno, že to budem to pravidlo... To čo bolo? Čo som to ukázal? Ale možno, že to nebudem používať, lebo to, že nebudem porušovať
to, na čom sme sa na začiatku videa dohodli, že budem každý deň natáčať, lebo stredu, štvrtok, piatok a útorok tuším nemôžem natáčať. Tuším, pondelok môžem, ale útorok už ne. Pondelok by musel podľa mňa vysť tak... Už neviem. Ešte pondelok vyjdem. Útorok by musel úplne, že skoro ráno ísť. To by sa mi nechcel úplne, že skoro ráno natáčať. Len to podľa mňa na mňa napali. Tak ne. On to asi vedel, že pôjde. Ne, oni idú na srdce. Tu dám jednotku. Ak? Hopa. Dobre. Jejda. Jak to teraz dáme? Dáme tam štvorku? Ja som to vedel, že on pôjde na mňa. My sme obidva spadli. Vyhral som. No aj keď som spadol. Tuším, keď spadnete na nás, tak nikto nevyhráva. Či to dáme len tak ukázať? Poď. Yes. Viete, furt klasika. Klasika má najviac šancu. Najväčšiu šancu podľa mňa. No. Tak ten pingvín. Počkej, to bolo na chvíľu rozmazané. Ten pingvín mi dal takú silnú ránu. Sa musím asi vrátiť do sedmičkou, čo? Hoši. Trošku mikrofón narovnať. Tak. Dobre. Trošku som si ho narovnal. A ešte čakajte. Z tohoto videa budú viacej. A zajtra možno ešte neviem, čo natočím. Možno že z Global Garden. Bolo len jedno video z Global Garden.